Takže, krajíci a krajíkovia. Dneska je to můj první vlog. No a jsem vonku. Kde jinde by si bol? No, já jsem ani ne... Počkáte, já už nejsem na mojom teritorium. Kde to jsou? A dobré. Já zakaz vonku mi to nevadí. Nikdy mi to na vonku nevadilo, ale... Chtěl jsem vám informovat, že já stále točím videa. To, že jsem pomalý ten můj kanál zaspal asi tak na pol mesiaca. Úlohy škola, úlohy videa, úlohy prestáčení videí a tak dále. Nejsem tu sám a so mnou je tu kameraman, kterého 100% asi tak 140 lidí z vás bude vědět, poznat. Roldo podtržítko D1. A ty lidi, kteří zřejmě nemají odber, dajte odber aj na kanál Kuny hraje, aj na můj kanál. Jo, aj na Daroldo kanál. Daroldo, nie Roldo D1. Já nevím, protože jsem to chtěl podat si po rusky, ale Daroldo, what are you doing in my house? A dneska tu máme hercov. Krajík a krajík. Alebo dobré? Žádného jiného herce jsme nenašli. No, vidíš, jak nenašli jsme herce, dobré. Takže No, krajíci jsou aj tak perfektní herci, takže... video může začať. Takže tuto můj... Títo krajíci... Ježiš, já nechci mikrofovat. Títo krajíci jsou nejlepší krajíky, které si můžete koupit. Jsou z Lidlu, nevím. Jsem se divil, že například keď jsou z Lidlu, že nebudou posadnuté, alebo že nebudu například takéto. Ale že se nepokazí a do toho hnou. Ne! Na to, že je to z Lidlu, je to asi nejlepší kraj, ľadový kraj, čo jsem kedy pil. Sice, ano, paroduje to Nesty. Nie, je to perfektné. Toto ľudia, toto si kúpte, to je Freeway Iced Tea Peach. A potom niečo. Video môže začať. Ajaj, môj krajkový brat je úplne hore, pomoc, kudy, alebo Roldo, jeden z vás, poďte tam vyšplhať. No tak ja tam asi pôjdem vyšplhať. Krajík, zostaň tu. Idem vyšplhať pre ten krajík. Môžeš ísť. Hej. Takže, teraz prosím Roldo, zakryj mi tu tvár, alebo nechcem, aby mi hned v takomto videu. Ja idem s tebou hore, ja neviem, že či to dám. Prepačte ľudia za shaking kamera. Ale pardon, my lezeme pomaly na Mount Everest. Ne, teraz sa nepozeraj do kamery, Čajk, ideme na to. Krajík, Ne, Čajk je zachránený. Yes, Čajk je zachránený. máme krajík. Teraz musíme ísť opatrne dole. Jediný prudký krok by nás urobil, že spadneme. OK, dáme to, Čajk. Skoro si padol? Ticho. Ja som zaseknutý. Je, Čajk zaseknutý je. Krajíci, toto jaké nikdy neskúšajte. Tak je to. Dobre, Čajk má bratra zachráneného. Jej! Čajk je zachránený. Jej, dva krajíci úplne. Vidí, jak sa tam kecajú, že krús. Čajíci. A teraz, krajíci, poďte takto. Krús. No, super. What are you doing? Ok, ja som krajík. Ja som krajík 2. Au. Ja som spadol na zem. Au. Super. To nie ty krajíky, to ja Kuny. Ale Čajíky, Moje to tam. Čajík, ending je dobrý, Čajíky sú spolu. Jo. A Krajíky are saved. Skoro mi spadli. Pinčelin. Čajíky sú, OK. Ok. Čajíky sa idú húpať. Yeah. Hijo. Síso. Hej, nie sme predoročné deti, Martin. Ja viem. Sme ani podobné deti, ani... Ne. Som sa ľúbiť. Čo? Dobre, Čajíky sú OK. Až na tento. Si zlomil asi celú hlavu. Není sú pokrčené z dole, keď nie, tak sú OK. Sú ok. Čajíky žijú. Takže Čajkovi bratrie na 100%. Čajky, pozdravte. Kus. A v tomto videu nebolo žiadnemu krajíkovi ublížené. Ani vám, diváci. Ani vám diváci. Je, tam je pes. No, toto by bol asi konec pre toto video. Možno hovoríme. Neviem.
teraz môžeme ja natáčať teba? Áno. Šrimákovi. Toto je najlepšia SPZ-ka. Áno, čajík. Čaj. SK. Ahoj, Havo. Ale psi sa tu prechádzajú po ihrisku. Čajgeska. Ja padám. Čo sa stalo? Som padol. Jak si padol, keď ten natáčok teraz zase divná. Nie, čajk SPZ-ka, poď von. Dobre, a teraz... A ešte posledná vec. Čajkom nebolo ublížené, ale čajk ide. Tak by som povedal, dole Šmiklavkou. Nech nespadne, ja ho budem držať. To si ho fakt držal. To som ho pekne zabil. No ale ty ho dneska zabije. Si OK? Jo. Len za chvíľku asi odpadne. To je OK, povedal, že... Čajíci a čelíkovia, toto je konec tohoto našeho videa. Bye bye. Nezabudnite si kúpiť Freeway Iced Tea Peach. Nie, to není nadávka, je to po anglicky. Marhuľa. Marhuľa. A Kuni vás zdraví a tiež Roldo, dajte mi odber, dajte jemu odber. A majte pekný deň. Takže čaute. Kus.